nie wiem, jakie to zrobi. Lepo ty widzisz, jakie to zrobi. To daj dowody. Nie może dać dowody, bo musimy nałożyć, a daj na ruch, która może Warszawa roztopić. To dopowiadam. Ja to myślę. Dobre, to starczy to kozłani. Daj. No to ty ale nie chodź, bo chodź ma, jak to ja po tobie zleczem? Nie zleczesz, to pytaniesz. Pytaniami. Tu to dano mi na mnie. Chodź ma, ale tak, no. Tak to będę dawać. No. Dobre, ale toto mi spraw, toto. Nie boję się, nie boję się. Tylko ci horuce. Teplá voda. To nie teplá voda, to sádra je teplá. Voda je teplá. Ano? No. Daj na to. Tak. Tak, jak by się tak? Tylko to co ja wiem. To co robi, że to nie jest one suchy zips? A jest sobie zip. Teraz tam będziemy dać. Ale ja chyba to nie stlaczy, okej, mi to usunie do dołu. Ale rovno tak, prst. Tak. Ježiš. Chyba to je škoda. Ja to dám normálne k doktorom. Vidíš, teraz dáme ešte takú tampo. No. Aby nám to držalo. Juki, to ťažké. Ešte mi daj tak isto. Počkaj, ešte dám cieľ. Že máme toho dosť, máme dva. Daj ruku takto opačne. Toto bude jak kušerský toto. Nevadí, nebudem to tam ukázovať. Sem dáme taký pás. Čo bude vytržať, to ostriháme, ne? No. Koľko sa to aj dobre drží. Však, teda. A ešte mi to musíš, o toto, okolo, to, ešte. Ne taký toto pásikov porobím. Toto mi musíš spraviť ešte raz. Takéto pásikov spraviť, to sa mi vlácej ľubí, než celý pás tam dávať. Ešte nedeľa, doktora. Ano, aj sádru, bača. Čoľko toho palca musím prejsť. No. Prvá ruku opačne, toto ešte musím spraviť. No. Co môže, že mi nevie tých palčov by dva? Chce vás, doktor! Som vysvetel ako sveter. Vyzlačiť, čo nevie, keď bude. Zádru, ale môžeme... No. To je môže trošku... Čo? Zatiaľ, my to mám moc na voľa. Moc to nemôžem trebovať, na čo? Nie. Ešte dáme, že? No. Celý ho minieme, tento jeden. No, no. No? Ty by si nemohol robiť zdravotníctve, však ty nešetríš. Juky, to je ťažké. Však musíte sádrať, ne? Aha. Daj mi to okolo toho, hlavne, kde mám zlomené. Tak. Napíšeš mi ho, Lačo? Potom, keď to uskne. Barčo. Napíšem to, že Barčo. Zostav natáčanie a môžeš dať fotičky.